Aha, s našou hostkou sa poznáme dobre? Áno, veľmi dobre. Týkame si? Áno. Počkať, ale či to náhodou nie je naša Zdenka, najväčšia hviezda? Zdenka, to môže byť. No, veď to je naša najväčšia... Absolútne. A Zdenka nesúvisí s Veľkou nocou, ale úplne so všetkým. So všetkým Zdenka je divá, skrátka, nie je pochybaní. Zdenka. Ani je naša hostka známa nie len teda z televíznej obrazovky, ale aj z filmového plátna. Mhm. Má za sebou veľké produkcie, povedzme, aj Česko. Jako veď hrala vo filmoch, áno. Počkaj, lebo mám tu námietky. Počkaj, ty si... Čo? Aha, tak to nebude Zdenka. Tak to nebude Zdenka, to je jasné. Počkaj, čiže čo? Dobre, opravili ma. I keď nesúhlasím, lebo videl som... Vo filme? Tak vraj, teda to filmové plátno necháme bokom. Mm-hmm. Sme približne v jednej, hovorím o sebe teraz, v jednej vekovej kategórii? Nie, nie ste. No, tu. Vidíme ju aj na obrazovkách televízie Joj. Áno, áno. My sme sa niekedy stretli dvaja? Áno, stretli. To také s takou ľahkosťou, že samozrejme. Samozrejme. Poznáme sa my s dámou, ktorá k nám prišla ako tajný host, takže... Že si tykáme? Tykáte si, áno. Aj my si tykáme? Áno, všetci si tykáme. Aj všetci. My si tykáme. To je krásne. Nie to Jana? A neni to tá jaja naša? Ktorá? Jana Kovalčík. Ktorá? Janka K. Janka K. Jak je Janko K. A všetci vedia, že to je koleník. Janka Kovalčíková? Tak je Janka Kovalčíková. To by bolo... Počkaj, no tak ja sa opýtam, že je z východného Slovenska? Áno. A je z Pršova? Pršova, tak. Moja zláta. Ty, Beťarica. Pršova. A vyzerá jak z druhého stupňa základnej školy. Že má občiansky už. V tom najlepšom slova zmysle, samozrejme. Jasné. Nie, naozaj neviem, kto by to mohol. Tak dajme zas tú Zdenku. Spýtaj sa, či sme spolu boli na veži. Mám sa spýtať, že či bola spolu s Marcelom Forgáčom na veži. Tá, čo ste boli strašiť tam? Ale... veži? No to nie, to sa aj nepýtal. To ma zaujíma. Pýtaš sa to, či? To potom sa opýta Marcel, keď ju neuhádnem. A daj, že či bola niekedy v živote so mnou v šatni. Však sa jej opýtajte potom, keď si dáte dole škrabošky. Čo robíte? A takto ma to viac baví. Náš host mal veľký strach, že ju neuhádnete. Počúvaj. Ja aj Môžeme, Mišo. Mišo, opýtaj sa, či sme spolu ochutnávali tekvicovicu. Ty, kokso. Janka, sa pýta Marcel, či ste spolu ochutnávali tekvicovi. No dobre, no tak a čo, aj na veži. Počkaj, však vy dva spolu len pijete. Hey. To je úžasné. Na veži sme nepili. No, podľa mňa hej. Čiže... Pri každom Marcelovom opýtaj sa, či sme spolu, tak strpne. No a ja vtedy dáma, strpnem. Táto dáma občas sedáva aj s nami za jedným pultom v relácii Inkognito. To som sa chcel opýtať. A kto to môže byť? Neviem. Ja neviem. To Šoko. Tak daj, alebo daj Ondra Kandrača. Stará dobrá Ondra? Stará dobrá Ondra. Ja nechceš, aby sme ťa neuhádli. Vieme to tak spraviť, samozrejme. Tak to teda no, povedzme. Tak je to naša Janka. Janka Kovalčíková, to je ona. Chvála Bohu, že ste ma uhádli. Ale ty čo si? Nočná mora. A stále sme Janke hovorili, to sa nemusíš báť. To je na pár otázok, no štyri, je to veľa? Ďakujem, no, ale... že vôbec viete, ako sa volám. Je to toto, no. To bola moja, že oni no, nevedia ani, ako sa priezvisko. Ale keby povedali aj to druhé meno, to... Kalinčíková. Počúvajte, toto je strašne ťažká situácia, lebo tu človek sa chce strašne smiať a nemôže. Mňa toto celé boli, lebo to bolo tak smiešné. To je veľmi smiešné. To je smiešná relácia. A ty, no. Jani, tak ako sa ti sedí tu na tomto mieste? Naozaj je to ťažké? Ja alebo keď som... to môžeš porovnať? Nie, fakt som mala stres, že ma neuhádnu. Čo by sa stalo, keby ťa neuhádli? No nič, asi by sa nestalo. Asi to aj nie, že či by si to niesla potom dlho v svojom živote? A tak dlho zazaž, nie, možno 5 ešte 10 minút a potom by som takou... 50 rôčkov. Nie, asi akože nemala by som z toho úplnú traumu, no tak povedala by som si, že však som to vedela, že ma neuhádnu a sa to stalo. Dobre, takže... ak neuhádnete, lebo stáva sa. Áno. Kto má väčšiu traumu, čo myslíš? Hádači alebo ten host, ktorý tu sedí? Podľa mňa ten host. Musím povedať, myslíme, že hádači. Musím povedať, aha, že zo šatne musím povedať, že ani im to nebolo. Naozaj to bolo, to že ich to mrzelo, trápilo. Je to strašné.
Ale ešte horšie je, keď aj vieš, kto to je, ale nevieš to meno vyčítať. To je najhoršie. No. Trápilo nás to, presne ako hovorí Janka, 5 až 10 sekúnd. Keď už sme pri tých menách, tak ty si obyčajne vieš písať aj dve priezviská. Za menom Janka a tak Raňáková. Ja si zvyčajne nepíšem to druhé priezvisko, iba sa tak vždycky ocitne tam to druhé priezvisko. Lebo tak chlapi by sa ťa pýtali, že a ten Graňák, to je také aj športové meno. Ale on je nešportový. Teda je športový, ale... On je brat toho veľkého športovca. To je Dominikov brat? To je Dominov brat, hej, Adam. Áno. To je neuveriteľné. No oni sú takí turisti, za vše ma klamu, že Janka, pôjdeme sa prísť po obede, to bude taká polhodinová prechádzka. Najprv som verila, potom som zistila, že to nie je polhodinová, ale štvorhodinová. A už sa vždy pýtam, ideme do kopca? Nie, to je taký ako mierny svah a vždy je to proste takáto kolomica. Ale to ty dávaš predsa, veď ty máš rada šport. Hej, ale ty sa musíš na to psychicky nastaviť. To, ja sa napríklad úplne inak učešem, keď idem na takúto prechádzku. No na takúto. A tak idem, iba tak leda bolo v šľapkách. A robíš to aj ty im, že ich zavoláš na squash, badminton, lebo toto o tebe viem, že to máš rada? Squash a badminton, ale to ešte počala na základnej škole. No veď no, to je to. Tak ja mám informácie od tvojho raného. Tam vieš, siaha to... tvoj životopis. Ja ani pri troche šťastia ideš do druhého stupňa. Ja mám rada šport, aj skôr, že som chodila na všetko. Aj na krasokorčové, tenis, badminton, squash, taekwondo. Viem tým pádom z každého rožku trošku. Takže je to super. Po dva tréningy z každého, to je sila. To je perfektné. Ako ty vyzeráš v tom kimone, lebo ono je tak trošku naškrobené. Áno, je. Či ťa aj v tom vidno? A vieš, prečo som skončila chodiť na taekwondo? Nie, prečo? Pretože moja učiteľka, trénerka, alebo guru, alebo ako sa to proste volá, všetko ukazovala na mne. Ja som tomu vôbec nerozumela, som bola najmenšia, však som aj doteraz, a ona všetky veci proste ukazovala na aj mne. Aj prerážacie techniky? Čo si ty, nejaký fackovací panák? Čo, toto pre... si hovorím. Toto. V čom ťa uvidíme, ak nepočítame inkognito? V kostýme. V kostýme a v bufete. Podľa možnosti. Nie, tak teraz sme skúšali Salemské bosorky, to malo premiéru. Tak toto na hoci čom rozprávku teraz chystáme, novú skúšam. Takže máš čo robiť. Mám, nenudím sa. To je dobré. Hej, je to sem dobré. Sem tam ťa ešte uvidíme v inkognite? No keď ma zavoláš. Nájdeš si čas, lebo sa budeme veľmi tešiť. Ale ak dovolíš, už ťa posadíme tam. Dobre. Lebo dnes toto bol tajný host. Janka Kovalčíková. Ďakujem. Chce ťa aj Graňáková, ale to ona veľmi nechce. Ďakujem, že ste ma uhádli. Jani, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne vám. Užite si ešte dnešný sviatočný deň, alebo to obdobie, aby sme sa potom vrhli do tých štandardných našich dní. Ale nezabudnite, že už sme veľmi. Krásny večer. Čo? Ty sa máš šíbať! Slavomíra, Janka, Tatiana, Marcela, Miroslava, druhá Janka, Veronika, Renátka, Adriana a... Počkej, Marcel. Už ti dávam sme, ale pohodne. Ale snaha bola. Ďakujeme, Zuzka. Ďakujeme. Dovidenia. Zuzka, a nemôžeme sa dohodnúť? Vy ma naučíte schudnúť a vás pribrať. Trošku by mala pribrať, Zuzka. Počúva, keď povedali barančeka, preč vláda musí ho strihať tým pádom? Pán Barančekovský. Áno, Barančekovský. A čo si taký smutný? Kolitnoška sa mi smiala, že nemám nohy. A to bude v pohode, ruku na to.